Keďže počasie to dovolilo, ešte v starom roku sa podarilo oddeleniu kultúry, mládeže a športu urobiť jeden dobrý ťah. Na tradičnom mieste na sídlisku urobili ľad. Dobre, hlavne síce trošku ešte herbolatý, ale to sa zbrusí. Dobre sa kočuli, po dvoch rokoch sme na kočuliach super. Viete čo, páči sa mi veľmi toto kozisko, som rád, že Žanovi si konečne kde zahrať hokej. Trošku ma mrzí, že nebolo možno 2 dní skôr, lebo už mrzne, ale tak chápem, že si nebol istý a chceli počkať, kým bude poriadne mrznúť. A trošku nás aj mrzí, pretože chceme chalani aj dozadu chodiť, začne hrávať hokejbala, nie nikde. Možno keby tu spravili ešte cez počas, že by to zarovnali. A nemuselo by sa tak dlho polievať, celú noc museli polievať, aby to vôbec zamrzlo. Ale ako som veľmi spokojný, ako kopec detí tu je, lebo vidíte, je to predsa lepšie ako tá umelý lac tam. Ale aj to je super nápad, mne sa to páči, že Žarnovici niečo je. Práve s umelým ľadom boli v posledné dni problémy. Pôjdeš aj skúsiť aj tam na umelý ľad? Nie. Prečo? Lebo jedno dievča nám vravilo, že sa ťažko na tom korčuluje. No určite sa na tomto ľade korčuluje oveľa, oveľa lepšie, práve pretože sme to boli skúšať na tom umelom a naozaj teda to ide dosť ťažko. Neviem, je tam nejaký piesok, takže v podstate tento ľad je úplne super a my sa tešíme takému počasiu, aké teraz momentálne máme. Problémy s pieskom na umelej ľadovej ploche vyústili dokonca cez víkend až k uzavretiu tohto kliziska. Smutné na tejto veci je, že piesok na plochu nenosia len deti, ale dokonca aj dospelí, ktorí nerešpektujú pokyny a vstupujú na umelý ľad bez korčulí v topánkach. Keď nechceme, aby sa nám šmíkalo, tak používame na to štrk alebo piesok. Žiaľ, časť obyvateľov, a mrzí ma to, si to nedá vysvetliť. A namiesto toho, aby zabránili tomu, aby sa tam donášal piesok, tak boli aj prípady, že doslovne tam piesok deti házali. Aj keď im niekto to povedal, tak ešte bolo za to zlé, tak vznikli takéto problémy. Potom to bolo treba čistiť. No a sú to veci, ktoré sa nedajú dopredu celkom predvídať. Jedným z riešení by možno bolo zabezpečiť trvalý dohľad na tomto klzisku. To by ale znamenalo značný nárast financií. Teoreticky by sme tam mohli dať osobu, lenže to by musela tam byť denne celú dobu a boli by to značné finančné náklady. Ale ja sa môžem vrátiť napríklad k obdobiu otvorenia verejného detského ihriska. Takisto sú tam dané nejaké zásady a nie je tam dozor celý deň. Sú rodičia dospelí, no a tiež koľko razy sú tam také problémy, že namiesto toho, aby to bol dozor, tak sú príkladom, ako to práve nemá byť. No ale toto žiaľ, menšia časť obyvateľov potom robí zle pre tých ostatných a značné finančné náklady na to sa dávajú a niekedy žiaľ výsledok nie je adekvátny tomu úsiliu, ktoré sa tam snažíme spraviť, aby to bolo prospech všetkých obyvateľov. Kým to počasie dovolí, korčuliari budú uprednostňovať prírodný ľad, no nezavrhujú ani druhú alternatívu. Príroda je príroda. Ale treba si zvyknúť aj na tú umelinu. Keď nič nie je, dobrá je aj umelina. Na umelom nie, ale keď bol pred 2-3 roky na bani, tak som bol. Takže viem, to je trošku porovnať, to je tam trošku horšie ako na ľade samozrejme. Ja na tom umelom neviem, no nebol som na tom na korčuliach, takže neviem, ale toto je výborné, no. Ľad je ľad proste, ale aj umelý zrejme pre deti je dobrý. Ja. Nech sa naučia, ako rozumiete. Takže ak by aj počasie korčuliarom neprijalo, stále tu zostáva alternatíva umelej ľadovej plochy, ktorá by mala byť k dispozícii až do 18. januára. Dúfajme, že s uvedomelejšími rodičmi a disciplinovanejšími deťmi.